Ahojte. Som v Břeclavi a vybral som sa do Pohanska a po miestach, ktoré sú pekné a medzi nimi vedú rôzne cyklotrasy. V ruke mám Xiaomi 14 Ultra, to najlepšie, čo Xiaomi vedelo vyrobiť. Toto je video prednou kamerou. Ako vidíte, už sa všetko okolo mňa hýbe. Fúka aj vietor, tak som zvedavý na kvalitu zvuku, samozrejme aj obrazu. Nastavil som 4K rozlíšenie aj na prednú kameru, aj na zadnú. Všetko sa budem snažiť robiť v najvyššom možnom rozlíšení. Ja už vidím to, čo uvidíte za chvíľku aj vy, lebo budeme skúšať aj približovanie a všetky tie vlastnosti fotoaparátu, ktoré stoja 1200, respektíve viac eur. Záleží, či ste ten telefón kúpili v akcii, alebo ho kúpujete za plnú cenu. Toto je teda Pohansko, respektíve lúka na ňom. Ultraširokouhlý fotoaparát, 4K rozlíšenie, 60 snímok za sekundu. Toto je záber hlavným fotoaparátom, stále som na tom istom mieste. 3,2-násobné priblíženie. Toto je 5-násobné priblíženie z ruky 4K 30 fps. Vyskúšam teda stabilizáciu. Idem sa rozbehnúť, ultraširokouhlý objektív, 4K rozlíšenie, 30 fps. Idem rýchlosťou asi 9-10 km za hodinu, takže nejak rýchlo, ale cítiť hrboli. Bicykel mám odpružený, no uvidím, ako sa so stabilizáciou pohrá aj ten samotný telefón. Držím ho v jednej ruke, podobne ako v tom minulom predchádzajúcom teste Samsung Galaxy S24 Ultra. Teraz som s tým istým fotoaparátom alebo objektívom, ako len chcete, vybehol na asfalt, aby ste vedeli porovnať tú stabilizáciu a vôbec celkovo situáciu aj na rovnejšom povrchu. Toto už je 4K video, z jednej ruky teda, na bicykli, rýchlosť 10 km za hodinu, takže idem naozaj pomaly. Hlavný fotoaparát. Tu už vidím bunker, tak budem už postupne potom ukazovať, čo tu je zaujímavé. Takéto bunkre nie sú pre mňa nič výnimočné, lebo okolo Bratislavy, Petržalky, Devinskonej vsi, ich máme veľa, ale pre vás to možno je niečo atraktívne. Toto je krátky test ultraširokouhlého fotoaparátu pri zámočku Pohansko. Stabilizáciu musím pochváliť. Opäť ultraširokouhlý fotoaparát. Kráčam, telefón v jednej ruke. Je tu pekne. Určite sa tu zastavte. Dokonca to je nejaký bufet. Idem teda vyskúšať zaostrovanie širokouhlého fotoaparátu. Ako môžete vidieť, je to necelé 3 km od priemyselného parku v Břeclavi, kde som nechal auto. Už tu mám niekoľko postrehov. Prvým je lesklý displej, respektíve slabší čitateľný displej než v prípade napríklad iPhone 15 Pro Max alebo Galaxy S24 Ultra. Je to pocitové, nemám ich tu pri sebe, ale mám jednoducho dojem, že sa ten displej leskne. Lenže od výroby je na ňom fólia, to môže byť spôsobené aj ňou a ja ju nechcem dávať dolu. Potom musím povedať, že odpočítavanie času, tuto mám normálne 29 sekúnd, 30 sekúnd, tak nie je otočené. Je to jednoducho stále, ako keby som robil fotky alebo video na výšku. Toto mohli inžinieri doriešiť. A ešte jeden postreh, predná kamera nezaostruje, takže musím ísť trošku ďalej, aby som bol ostrý. Ale toto nie je veľký prešľap alebo veľká chyba, pretože to zaostrovanie prednou kamerou nie je ľuďmi až tak vyžadované. Ja som napríklad ho asi nikdy nepotreboval, vždy ho beriem len ako takú zaujímavosť. Ale chýba mi tu napríklad portrétové video, znamená nejaké to rozostrenie pozadia pomocou softvéru. Tu je plne prirodzené a neviete s tým nič robiť. Nechýba tu ani multimediálna expozícia, vstup je každých 15 minút a tu už máte otváraciu dobu a vstupenky. Pri zámočku Pohansko máte dve možnosti, buď pôjdete ďalej na Lanžhot, alebo pôjdete doprava na randevu, poštorný kostol, poštornú hranicu, zámeček Lány. Tam sa vyberám ja. Takže prejdete odtiaľ odzadu pekne zámoček, tu sa zastavíte, dáte si oddych pri jazere, kúpite si v bufete možno niečo, no a potom pekne ďalej, šup, na randevu.
Najprv som si myslel, že nie je možné počas záznamu videa v 4K rozlíšení prepínať medzi fotoaparátmi, ale keď som potom vypol nejaké Dolby Vision, tak zrazu som videl všetky tie fotoaparáty pod sebou aj počas záznamu. Takže pozor na toto, nezapínajte všetky funkcie, pekne jednu po druhej, ktorú máte radi a skúšajte, čo potom ten fotoaparát ponúka. Takže dôležitá informácia. Môžete nahrávať do vysokoefektívneho formátu to 4K video, ale nesmie tam mať žiadne Dolby Vision zapnuté. A potom môžete počas záznamu pekne približovať a oddaľovať. Dvojnásobné približenie. 3,2-násobné približenie. 5-násobné približenie. A 10-násobné priblíženie. Toto je ultra širokouhlý fotoaparát. Doľava môžem ísť na Lanžhot, na sútok riek, na trojmedzie, to znamená hranicu Rakúska, Slovenska a Česka, alebo Moravy. No a doprava idem na Poštornu, alebo na Randevu zámoček, alebo do Břeclavy. Tam sa chystám aj ja. A toto sú tie ťažké momenty, kedy po 7 kilometroch mám na výber, že pôjdem rovno, kde je občerstvenie, cykloterasa, alebo doľava na Valtický zámok, Randevu a tie ďalšie pekné veci. No, tak ja idem teda túto doľava. No, nedá sa nič robiť. Uvidíme, čo nájdeme tu. Toto točím hlavným fotoaparátom. Tak a idem križovať hlavnú cestu, ktorá vedie do Rakúska. Päťnásobné približenie. Z ruky, bez pomôcok, bez statívu. Desaťnásobné približenie. A aby ste sa niečo dozvedeli, tak tento lovecký zámoček, lebo tam sú normálne miestnosti v tom vnútri, aj hore, slúžil hlavne na raňajky pred poľovačkou. Nazýva sa Randevu, alebo Randevu, ale neviem, či slúžil na nejaké rande. Skôr asi chlapi sa tu pripravovali na lov. No a samozrejme, môžete si to prenajať. Je to iba pol kilometra pešo od hlavnej cesty, takže rôzne svadby, akcie a podobne. A dá sa tam vstúpiť samozrejme aj za bežné vstupné pre bežného človeka. Myslím, že 100 korún na osobu. Tak a po 18 kilometroch prichádzam do Valtíc. Ja viem, že po ceste je milión bufetov, ale toto sú také chuťovky v Čechách. Tam v potravinách majú úplne zázračné veci. Takže jednota supermarket vo Valticích je otvorený aj cez víkend. Ako na mnohých miestach, pekných miestach, turisticky exponovaných, aj tu treba bicykel tlačiť. Je to dôležité robiť. Násobné približenie. Stabilizácia veľmi, veľmi slušná. Mimochodom, tieto nedeľné poobedia a večery sú na takýchto miestach mimoriadne pekné, pretože turistov už ubúda. Aj počasie častokrát býva pokojnejšie. Treba to využiť. Skrátka, po ceste niekde z Prahy na Slovensko zastaviť sa v Lednici, v Valticích, no a v Břeclavi.
mať možno nejakú skladačku v aute alebo bicykel vzadu a povoziť sa tu alebo poprechádzať. Čekaj, sú dvere čisté. Nie sú to síce raňajky šampiónov, ale skôr večera šampiónov. Ale toto trio rybých nátierok, to je niečo. Z Valtíc do Hlohovca vedie krásna asfaltka. Teraz v nedeľu večer už tu nie sú žiadne autá, ale mne sa veľmi páči tá silueta Pálavy, chránenej krajinnej oblasti. Napríklad tuto dolu, na juhu, máme siluetu Mikulova. Potom ďalej, tu vidím, počkaj, tuto vzadu, áno, to by mala byť hrad Zrúcenina nad obcou Klentnice. Krásna dedina inak. No potom ďalej, už je tam tá väža a tam dolu doprava sa už potom znižuje ten horizont k vodnej nádrži. Tak ja idem do obce Hlohovec a potom odtiaľ do Břeclavy. Tuto na začiatku Hlohovca máte hneď veľmi pekné odpočívadlo aj s takou mini rozhľadňou. No dobre, nie je to len odpočívadlo, je to aj občerstvenie. Tuto odbočku som minul, takže odtiaľ to som prišiel a sem treba ísť. Popred ten zámoček po cyklotrase hraničný zámek. Krása. Som ja. A Hlohovecký rybník. Krásna trasa okolo rybníka. Ale ešte jedna zaujímavosť k tomu. Kopec jahôd. Typujem, že niekedy v júni by mohli byť. Teraz sa už nachádzam pri druhom prostrednom lednickom rybníku. Toto vzadu máme rybársky zámeček alebo hrádeček, ja už neviem, myslím, že zámoček. Dá sa tam aj vybehnúť. No a pri ceste bunker. Tých už bolo niekoľko, aj tu sa jednu krýva. Skúsim ísť ešte na 8-násobné priblíženie. Prosím pekne, toto je svrček. On žije inak, nebojte sa. Len je nejaký vyplašený. No a keď som už obišiel aj prostredný rybník, tak tu mám raz cestie. Doľava sa ide do Lednice. A doprava na Břeclav a tam mám teda možnosti aj všetky tie zámky, ktoré som buď už videl, alebo ešte len by som chcel, teda napríklad chrám Tří Grácií, ten je kúsok za týmto rybníkom. Uvidím, ako sa rozhodnem ešte. Bože, dosť hodín a zase tu tak pekne, nikde nikoho. No a tuto, nad tým mlynským rybníkom, alebo mlynským po slovensky, ktorý je teraz vypustený, sa nachádza Apolónov chrám. Veľmi pekné, takto nasvietené večer. 15-násobné približenie toto. Takže ďalšie raz cestie. Na krásnom mieste, pri hospodárstve Nový dvúr. Je tu krásne. No ale ja sa musím rozhodnúť, či pôjdem doprava. Tam by mal byť chrám u Tří Grácií. Nájdem ho tu niekde. V týchto obrázkoch. Mohli by tu byť. Väčšinu som už videl. Tie Tří Grácie. Áno, toto sú oni. Sú tri nahé ženy vlastne. Okolo je takýto chrám. Tak toto všetko vlastne sa dá obísť za, možno za víkend na bicykli. Je to tu pekne, kompaktne pri sebe, nádherné miesto. Takýchto tabuľ je tu v Břeclavi, v Lednici,
valčíc ich veľa, takže si to všetko viete prešudovať aj po príchode sem. Tu je vlastne napríklad opis toho nového dvora, ktorý tu je za mnou, teda predo mnou. Tiež ináč farma, hospodárstvo, ale takéto krásne ozdoby na nich. No, a teraz môžeme sa rozhodnúť. No tak idem k tým trom gráciám a potom sa ukáže. Nádherné miesto, kaplnka svätého Huberta a jej okolie. Patrón polovníkov so zalomenými rukami. Kúsok za kaplnkou svätého Huberta by sme mohli ísť doprava k zámočku Randevu, k tomu polovníckému. Ale ja idem rovno po Žltej do Břeclavy, kde sa napojím na inú cyklotrasu. Toto teda nie je odporúčaná cyklotrasa, ale ako vidíte, bude to vo veľmi dobrom stave. Ešte mi napadlo vyskúšať makro. Tak toto je širokouhlý fotoaparát. Zaostruje. Dám jednonásobné priblíženie. Ako môžeme ísť? No, toto je krajšie. Aj tá hĺbka ostrosti, aj celá to vyzerá pekne. Veľmi pekný bokeh. Toto rozostrenie pozadia. No a potom by sme mohli skúsiť 3,2 násobné priblíženie. Neviem, ako vôbec môžem ísť blízko. A, už to chytilo. Že toto je. Zase to môžete porovnať. Pekné, toto má niečo do seba. No a 5 násobné priblíženie, čo urobí? Toto je naozaj už makro, ktoré použijete na botanické účely. A toto už je posledný prírodný úsek pred Břeclavou, respektíve nejakou jednou časťou Břeclavy, ale už to bude asi 5 km len v intraviláne. Bolo to veľmi pekný výlet, odporúčam. Xiaomi odporúčam ešte vyladiť zo pár vecí. Napríklad ten telefón držím v tom fotokite za asi 200 eur. To je taký držiak a púzdro a ešte aj adaptér na rôzne filtre. Má to svoje čaro, ale koliesko sa otáča, aj keď nechcem. Tlačidielka, dobre, veď sú tam, ale chcel by som niektoré iné funkcie priradiť, alebo hlavne niektorým tlačidlám by som chcel úplne vypnúť funkciu. Napríklad tomu koliesku. Miliónkrát som mal som tam nastavenú expozíciu, nech to trošku pridá alebo uberie, lebo mal som tam aj clonu, ale to nebolo bohvie čo. No, stále sa to menilo. Alebo HDR-ko, režim HDR na videu sa zapínal stále, furt som to vypínal, lebo nechcem. Chcel som točiť proste tak nejak surovo. Skrátka, aj ten software, aj zaostrovanie niekedy, aj stabilizácia, no skrátka, väčšinou to je dobre, ale občas vás to vie aj trošku vytočiť. A toto Samsung a Apple zvládajú lepšie. Takže Xiaomi prajem viac energie aj v tom Research and Development, teda v tom R&D centre, nech jednoducho ladia tie veci, alebo možno to je väčšine ľudia jedno, čo ja viem, ja som taký fajnový. Napríklad aj zoomovanie, máte tam, že 0,5x, 1x, 2x a tak, tak to sa niekedy neobjavilo. Zase niekedy, a väčšinou áno, samozrejme, ale niekedy som sa vrátil z režimu fotoaparátu do videa a nebolo to tam, takže komár. Takže zo pár takých vecí Xiaomi musí ešte doľadiť. A pri tej cene 1500 eur by som si to naozaj prial. Ale inak je to výborný telefón a výborný fotomobil, ale to už samozrejme posúdite aj z toho samotného videa a viete, že je to veľmi fajn. Len by to mohlo byť ešte okuštiček lepšie. V akciovej cene 1200 eur to už je trošku iné, tam už by som možno prižmúril oči, ale ak sa bavíme o mobile za 1200 eur, tak nechcem prižmúrovať oči zase. Že áno, to som ochotný pri 500 eurovom telefóne. Takže radšej poriadna robota a za trošku viac, než lacnejšie, než tí súperi, najdrahší, ale s kompromismi. Čo hovoríte? Budem rád za všetky komentáre, pretože práve tie toto video doplňajú a až tie ho skompletizujú. Teším sa na vaše názory. Ahojte.